Každopádne pripomínam, že toto sú zatiaľ kvalifikačné jazdy jazdcov, ktoré sú samozrejme tiež veľmi dôležité, pretože na základe týchto jazd jazdci dostávajú do finálových. Musíte mať absolvované minimálne 2 kusy s optimálnym štartom. No, a ja vidím na štarte troška netradičné autíčko Limča, ktorá sa nám pomaly aj to chystá. Nebude sa nám kuprička zlakla, či? Pripomínam, vážení priateľa, v tomto roku jazdíme už aj kategóriu street s povinnou helmou alebo prílbou. Kočka s hodou sa predbieha, tak má na to právo, pretože je to jeden z licencovaných jazdcov.